Marco Rubio prišiel na Slovensko, dohodol ešte viacej peňazí pre Ameriku ako doteraz, čo malo by to byť naopak. Takže unikátna príležitosť, zatiaľ čo sa všetci na Slovensku tešia z hokeja, ako slovenskí hokejisti na olympijských hrách veľmi dobre hrajú, klobúk dolu, veľmi dobre hrajú. Zatiaľ na Slovensko pricestoval Secretary of State Marco Rubio, tu z Ameriky prišiel pozrieť na Slovensko Roberta Fica a dokonca aj pána prezidenta Pellegriniho. Čo by si človek myslel, že slovenská vláda využije na to, aby dohodla alebo začala nejakú dohodu o tom, aby Američania investovali na Slovensku nejaké peniaze, aby z toho Slováci niečo mali. Naopak, namiesto toho Robert Fico teda sa snaží priobjednať ďalšie 4 stíhačky F-16, takže už objednali 14 stíhačiek F-16, ešte chcú doobjednať ďalšie 4, aby mali 18 stíhačiek. Vyplakával sa vraj, musel tie staré MIGy, tie šopy, musel vraj dať Ukrajine na obranu, tak preto chcú tieto F-16. Takže vlastne, ale keďže všetci vieme, že Robert Fico nie je dobrý biznismen, je to iba právnik a komunista, ktorý sa rád odfotí so všetkými štátnikmi, tak namiesto toho, aby nejakú dohodu z Ameriku dohodol, napríklad diaľnicu do Ukrajiny, Američania by ho mali urobenú do 2 rokov, keby nejakú dohodu s nimi spravil, lebo Ukrajina sa bude reparovať, budú tam reparácie, takže bude treba presúvať materiál z Nemecka a zo západnej Európy na Ukrajinu, aby sa tam začali plniť dohody, ktoré Amerika s Ukrajinou má. Mohli by na to využiť Slovensko ako taký most, mohol by sa Slovensko na tom nabaliť, ale bohužiaľ politici sú takí, akí sú, nič z toho nebude, čo si im kapne do vrecka, tak ako za posledných 20 rokov. A bohužiaľ táto návšteva zase Slovensko minus a Amerika plus ďalší bod. Takže tak, bohužiaľ veľmi smutné. Ja som dúfal, že niečo vymyslia, ale nič z toho bohužiaľ není. Takže tak.